Na dnešný večer nám otvorí tanečná skupina Dance for You, ktorá pôsobí v Hurbanove pod vedením pani Danieli Fedákovej a pána Dušana Nováka. Začnú dnešný večer štandardnými tancami, takže si to vychutnajte, odkúkajte, potom budeme skúšať rána aj my na tanečnom parkete. Nech sa páči. Thank you.
No títo úžasní tanečníci sa nám dnes na rôzne predstavujú. Dnes ešte raz výdomstvo tak predstavia. Ja som sa dozvedela, že sa im naozaj na súťažiach darí, že sa vždy dostávajú do finále vo všetkých svojich vekových aj výkonnostných kategóriách. Takže my im prejeme veľa úspechov. A pokým sa oni budú chystať na ďalší vstup, tak sa nám predstaví ďalšia účinkujúca Lucka Šútorová, ktorá nám zaspieva tri krásne skladby a bude sa doprevázať na gitare. Skladbičky sú všetko z jej vlastnej tvorby. Píše si texty aj hudbu sama a vraj čerpá inšpiráciu zo svojho života, ale a hlavne zo života svojich priateľov a blízkych. Takže pokým sa Lucka pripraví, my je tu na troštičku pomôžeme.